Zdravím! Čo keby sme mohli postaviť software bez toho, aby sme napísali jediný riadok kódu? Viete, toto už dávno nie je sci-fi. Je to revolúcia, ktorá sa deje práve teraz a volá sa vibe coding. Poďme sa do toho ponoriť. Tak si to predstavme. Máte skvelý nápad na apku. Čo ak by na jej vytvorenie stačilo len opísať ju slovami? Presne o tomto vibe coding je. Cieľom nie je len zjednodušiť kódovanie. Je to o jeho premene na skutočný dialog. A toto nie je len nejaký marketingový výmysel. Pozrite sa na tento citát od Andreja Karpathyho, jedného z najväčších mien v AI. Dokonale vystihuje tú podstatu. Programovanie sa mení. Z prísnej logickej disciplíny sa stáva, taký intuitívny tanec s technológiou. A ako uvidíme, tento tanec sa učíme čoraz rýchlejšie. No a táto metóda má už aj svoje meno. Vibe coding. Ale pozor, nie je to len nejaký modný výraz. Je to naozaj zásadný posun v tom, ako rozmýšľame o tvorbe softvéru. Poďme si to rozmeniť na drobné. Takže, čo to presne je? Kľúčové slová sú tu dve. Prirodzený jazyk a konverzácia. To znamená, že namiesto písania striktných príkazov v Pythone alebo niečom podobnom, jednoducho vediete dialog s umelou inteligenciou. Opíšete svoju víziu a AI ju krok za krokom mení na kód. Je to skôr ako byť režisérom filmu. Dávate pokyny, usmerňujete, ale nepíšete každé jedno slovo scenára. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, na jednej strane máme tradičné programovanie. To je také precízne, štruktúrované, ako stavba mrakodrapu. Každý krok musí byť dokonale naplánovaný. No a na druhej strane je vibe coding. To je skôr ako práca sochára, spontánne, intuitívne, kde sa dielo formuje za pochodu. Je to vlastne prechod od architektúry k sochárstvu. Ale jasné, tento prístup sa tu neobjavil len tak z ničoho nič. Je to výsledok dlhého vývoja. Začalo to manuálnym dierovaním štítkov, potom prišli low-code platformy, ktoré znížili potrebu kódu a dnes máme AI asistentov. Vibe coding je takým logickým ďalším krokom, ktorý robí tvorbu softvéru dostupnejšou pre oveľa viac ľudí. Teória znie super však, ale ako to celé vyzerá v praxi? Poďme sa pozrieť na úplne konkrétny prípad umelca, ktorý sa rozhodol vyriešiť svoj problém, a to bez akýchkoľvek predošlých programátorských zručností. Všetko sa začalo presne tu. Žiaden editor kódu, ale obyčajný papier. Umelec jednoducho načrtol, ako by mal vyzerať nástroj, ktorý potreboval. A táto skica, to bol vlastne jeho prvý prompt pre umelú inteligenciu. A aký problém vlastne riešil? Predstavte si, že musíte ručne, obrázok po obrázku, odstraňovať pozadie zo stovok herných postavičiek. Je to neskutočne otravná a zdĺhavá robota, ktorá absolútne zabíja kreativitu. Cieľ bol teda jasný, zautomatizovať to a uvoľniť si ruky pre to, čo je naozaj dôležité. Tá cesta ale nebola vôbec jednoduchá. Bola to séria pokusov a omylov. Prvá fáza z ChatGPT vytvorila nejaký základ, ale AI jednoducho nechápala špecifický kontext. Claude bol na tom lepšie, ale kód bol stále plný chýb. Ten skutočný prelom nastal až z Gemini Pro. Ten dokázal vďaka svojej obrovskej pamäti udržať kontext celého projektu a dokonca testovať kód priamo počas konverzácie. A tu presne vidíme, v čom bol ten rozdiel. Nie všetky AI sú rovnaké. Zatiaľ čo ChatGPT a Claude nejako pomohli, až schopnosť Gemini Pro spracovať obrovský kontext, bavíme sa až o milióne tokenov, a integrovať testovanie umožnila celý projekt dokončiť. Z toho vyplýva, že výber toho správneho AI partnera je absolútne, ale absolútne kľúčový. Príbeh tohto umelca je naozaj fascinujúci a ukazuje obrovský potenciál. No poďme sa teraz posunúť od tohto jedného príbehu a pozrieť sa, čo to všetko znamená v širšom meradle a aké výzvy to so sebou prináša. 60 až 80%. Takéto môže byť zrýchlenie vývoja prototypov. To je ohromujúce číslo, však to, čo kedysi trvalo týždne, sa teraz dá zvládnuť za pár dní. A to otvára dvere pre oveľa rýchlejšie experimentovanie a inovácie. Ale pozor, táto rýchlosť má aj svoju druhú stranu. Kód, ktorý vygeneruje AI, si vyžaduje naozaj prísny ľudský dohľad. Či už ide o bezpečnostné diery, neefektívny výkon alebo nepresnosti, človek v celom procese zostáva absolútne kľúčový. Umelá inteligencia nie je autopilot, je to skôr extrémne schopný kopilot. A čo je zaujímavé, už teraz vzniká celý trh s nástrojmi, ktoré sú špeciálne navrhnuté pre tento prístup.
Napríklad, nástroj Lovable je skvelý pre dizajnerov a marketérov, ktorí chcú rýchlo vytvoriť nejaké používateľské rozhranie bez technických znalostí. A na druhej strane, nástroj Bolt je zameraný skôr na vývojárov, ktorí potrebujú riešiť aj komplexnejšiu logiku na pozadí. To kľúčové, čo si z toho treba odniesť, je, že rôzne nástroje slúžia rôznym ľuďom. VIP coding nie je nejaké univerzálne riešenie. Je to skôr ekosystém nástrojov, kde si každý môže nájsť ten svoj podľa potrieb a zručnosti, či už je to umelec, podnikateľ alebo skúsený programátor. Dobre, tak keď spojíme to počiatočné nadšenie s realitou, čo nám vlastne vyjde? Čo vibe coding skutočne znamená pre budúcnosť tvorby? A poviem vám, kľúčové slovo tu rozhodne nie je náhrada. Asi najdôležitejšia myšlienka z celého tohto je, že nejde o to, aby stroje nahradili ľudí, ide o augmentáciu, o rozšírenie našich vlastných schopností. Umelá inteligencia sa teda nestáva našim náhradníkom, ale našim najvýkonnejším nástrojom, aký sme kedy mali. A to samozrejme mení aj úlohu samotného tvorcu. Už to nie je len niekto, kto ťuká kód do klávesnice. Stáva sa z neho vizionár, režisér nápadov, ktorý usmerňuje obrovskú výpočtovú silu. Dôraz sa presúva z technickej syntaxe na kreatívnu víziu a strategické myslenie. Hodnota sa presúva od ako, k čo a prečo. A tak na úplný záver tu máme túto otázku. V ére, kde umelá inteligencia vie písať kvód, nečaká ten ďalší veľký prelom na nejakého technického génia, ale skôr na umelca, vedca alebo podnikateľa, ktorý má jednoducho ten správny nápad a ten správny vibe. Možno tá najväčšia inovácia už naozaj nie je o kóde, ale o odvahe snívať.